Wanda a Vision? Nie sme vari dokonalý pár. Toto je náš nový dom. Chcem, aby sme zapadli. Ó, toto bude ale veselá kratochvíľa. Odkiaľ ste sa prisťahovali? Ako dlho ste svoji? A prečo ešte nemáte deti? Naša minulosť. Myslím, že moja žena chcela povedať, že sme prišli z... Tak odkiaľ? Ako dlho? Prečo? Ó, Artur, prestaň už. Prestaň! Naozaj sa to deje? Som mŕtva? Nie. Prečo si to myslíš? Pretože ty si. Sme neobyčajný pár, vieš to? O tom absolútne niet pochyb.